Vítajte pri podcaste Na kávičke, mieste, kde sa rozprávame normálne o veciach, ktoré dnes často normálne neznejú. Bez extrémov, bez petrárky a bez zbytočných múdrostí. Tak si sprav kávu, pohodlne sa usaď a vítaj na kávičke. Dáme si takú tému pre mužov, alebo teda hlavne pre mužov, testosterón a muži. Prečo sa dnes o testosteróne hovorí viac ako kedykoľvek predtým? Neviem ti odpovedať na otázku, prečo sa o tom viacej hovorí, ale predpokladám, že aj preto, že sa viacej o tom vie, viacej sa to skúma. Testosterón bol dlhodobo, alebo je dlho spájaný nielen s mužskosťou, ale aj s mladosťou, veľa tzv. Fontán mladosti. Keď sa o odborných kruhoch o tom hovorí, tak sa spája s jedným hormónom, ktorý sa nazýva dehydroepiandrosterón, ktorý vlastne pochádza z testosterónu. Takže možno tým smerom sa ide, lebo testosterón ako mužský pohlavný hormón, tak sa o tom veľa rozpráva. Klesá mužom testosterón? Ide o to, že čo máš na mysli slovom klesá. Hladina testosterónu? Tomu rozumiem, ale že čo máš na mysli? Že klesá vekom, alebo klesá teraz v populácii u rovnako starých ľudí, alebo u starých chlapov. No ale to si mi sám nahral, čiže klesá vekom alebo klesá populáciou? Takže vekom klesá, hej. Prečo? Známy fakt, že testosterón u mužov vekom klesá, respektíve možno ani tak neklesá jeho koncentrácia, ale respektíve klesá podiel jeho voľnej formy. Čiže čo nám s vekom klesá, je voľný testosterón, ktorý je biologicky aktívny. A tým pádom ho máme pre tú biologickú aktivitu menej. Hej? Čiže to je to klesá s vekom. A keď sa bavíme o populácii, že si zoberieme 20-ročných mužov pred 30 rokmi a 20-ročných mužov teraz, tak tam by som nepovedal, že klesá, ale je veľmi veľa nových vplyvov prostredia. Takzvaných hormonálnych disruptorov, čo sú látky, ktoré sa nachádzajú v prostredí, či už sú to mikroplasty, či už sú to iné hormóny, ktoré sa používajú napríklad pri krmení hydiny, alebo kráv, hovädzieho dobytka, už čohokoľvek, a ktoré môžu, hovorí sa tomu, že disruptor, čiže môžu narúšať po hej, slovensky? Ďakujem, hej, tých hormonálnych procesov v tele. Počkaj, a mikroplasty to je naozaj téma? To není iba hoax? Je to problém? Je to tu naozaj? Akože mikroplasty sú tu? Sú, jasné. Do akej miery je to škodlivé, tak to akože je asi predmetom výskumu, ale o tom, že prostredie je zamorené mikroplastami, tak to je akože pravda. Ale to, čo som chcel v súvislosti s hormónmi povedať, tak máme veľa fytoestrogénov, takzvaných. Neviem, potravinové fytoestrogény sú napríklad v soji. A tieto fytoestrogény... Fytoestrogén znamená, že to je rastlinný ženský hormón? V preklade áno, v podstate áno, ale ono je to také komplikovanejšie. Čiže muž, keď má veľa estrogénu, tak... Počkaj, ono je to komplikovanejšie, lebo v tele muža sa správajú ako ženské pohlavné hormóny, čiže znižujú ten pomer estrogén-testosterón, hej? Ale v tele ženy sa správajú ako testosterón. Ten istý hormón sa správa v každom tele ináč. No to je tá komplexita toho biologického systému a toho ľudského tela. Tie fytoestrogény aktivujú receptory pre ten testosterón. A samotný fytoestrogén má nižšiu aktivitu ako testosterón, ale vyššiu ako estrogén. My vedci to nevieme povedať jednoducho, lebo vidíme tú komplexitu toho celého a neviem to úplne vysvetliť a to potom dáva priestor na vznik rôznych skratiek a jednoduchých riešení, ale také nie sú v tomto prípade. Z tohto záveru, z tohto predpokladu, alebo z tejto tézy, ktorú si vyslovil, môže byť jednoduchý záver, že soja je škodlivá? Nie. Ktorá žľaza vlastne vylučuje testosterón u muža? U muža väčšina testosterónu je produkovaná v semeníkoch a časť androgénov a testosterónu je produkovaná aj v kôre nad obličím.
OK, ďalší hoax, ktorý som počul, keď si muž nechal robiť vazektómiu, klesne mu testosterón. Tomu klesne? Nie. Musím nad tým porozmýšľať, že lebo vazektómia je podves semeníkov, aby neprechádzali spermie, ale testosterón čisto teoreticky asi môže prechádzať. Čiže testosterón sa asi nezniží, iba neprodukuje spermie. Aké sú reálne príznaky nízkeho testosterónu? Znížené libido, zase je to simplifikácia, lebo ty sa ma pýtaš na znížený testosterón, ale ono to nikdy není o tom jednom hormóne, pretože vždycky záleží od pomeru medzi testosterónom a ženskými pohlavnými hormónmi estrogen, lebo aj muži majú a aj ženy majú testosterón, len ten pomer je iný. A vždycky, keď sa mení ten pomer, tak vtedy sa môžeme baviť o tom, že sa zoženšťujem alebo chlapím Možniem. Dá sa testosterón zvýšiť prirodzene? Čiže čím viacej cvičím, čím mám väčší sval, mám viacej testosterónu? Alebo nejakou stravou? No čo sa týka stravy, tak môžeš priamo jesť ten testosterón, hej? Alebo to asi nebude zdravé, presne tak. Áno, testosterón sa môže prirodzene zvyšovať pri cvičení u mladých ľudí, ale on potom tie semeníky to tak postupne degradujú. Ako testosterón ovplyvňuje energiu, psychiku a už spomínané libido? Testosterón sám o sebe je absolútne nepodstatný, pretože testosterón je v podstate len prekurzor pre iné hormóny, čiže je to taký prehormón, hej, že to naozaj, to, o čom sa bavíme, že nie som unavený a tak ďalej, tak to ide skôr cez jeho tzv. Ďalšie metabolity, čiže ďalšie látky, na ktoré sa ten testosterón premieňa. A tým môže byť napríklad ten spomínaný dehydroepiandrosterón, alebo to dokonca môžu byť estrogény, čiže testosterón je prekurzor pre estradiol, čiže ženský pohlavný hormón. A tie potom zabezpečujú to ďalšie, či už správanie, alebo tie ďalšie následky a tie ďalšie vplyvy na to telo. Takisto asi stres nevplyvá pozitívne na tvorbu hladinu testosterónu. Stres, neviem, čo znamená slovo pozitívne, ale ak sa bavíme o tom, že ho zvyšuje, tak asi áno. Aj keď nepovedal by som, že priamo zvyšuje, akože asi bude zvyšovať aj tvorbu testosterónu, stres, ale hlavný hormón, ktorý sa tam zvyšuje, je kortizol. Okay. A tento kortizol môže tiež vplývať na androgenové receptory. To znamená, že tiež že sprostredkuje časť toho testosterónového efektu. Rovno prejdem k otázke tej fitness komunity, ktorú by možno niekto položil, keby sme tu mali možnosť písať online otázky. Existuje nejaká bezpečná forma testosterónu vo forme steroidov, ktorá ti nezničí zvyšok tela a podporí ti rast svalov? No krátka odpoveď je, že nie. Neexistuje. Nie. Ono sa to tak hovorí a delí, že máš anabolika, máš androgenika, hej? A v podstate tým kulturistom ide o tie anabolika, čiže anabolický efekt, čiže rast svalovej hmoty, tvorba proteínov a tak ďalej. Ale ono to nikdy není, že 100 a 0. Vždycky je tam aj tá druhá časť, ktorá ťa ničí, to je ten androgenizujúci účinok. Čiže hociaký hormón, ktorý použiješ, suplement, vyber si, nech si rozpráva kulturista, čo chce. Vždycky je tam aj to B a je tam ten androgenizujúci účinok. Čiže bezpečná forma neexistuje, za mňa neexistuje. Navyše je to tak absolútne komplikované, že ja po 16 rokoch tomu v podstate nerozumiem. 16 rokov som sa venoval výskumu testosterónu, plus mám na tom PhD, docentúru a tak ďalej. A nerozumiem tomu, že odstúpil som od toho, lebo to bola tak komplikovaná téma, že by som tomu nerozumel a nerozumel som tomu. A tu som prečítal, že stovky, možno tisíce článkov o testosteróne a niekto si prečíta možno 2-3 a myslí si, že tomu rozumie. Aj to sú len príbalové letáčiky. To by som nepovedal, akože tí ľudia to naozaj majú načítané, že prečítajú si 2-3 také vedecké štúdie, ale len také, ktoré im pasnú do toho možno ich sveta, do toho ich videnia, do toho fitness, hej. Pardon. Ale
ten svet je tak komplikovaný, respektíve ten testosterón je tak komplikovaný, aj čo sa týka správania, že jednoducho ja som po 16 rokoch od toho išiel preč, lebo tomu proste nerozumiem. A vplyv na to, ako sa ty budeš povedzme správať, alebo ako budeš odpovedať na testosterón v dospelosti, sa začína niekde v maternici. Hej? Čiže počas toho, ako sa ten plod alebo to dieťa vyvíja ešte v tele matky. A už tam sa zakladajú nejaké pravidlá a úplne inak bude reagovať na zvýšený testosterón človek, ktorý in utero, čiže v tej maternici, bol vystavený vysokému testosterónu alebo nízkemu testosterónu alebo nejakému estradiolu alebo nejakému endogénemu disruptoru. Že ten programming je úplne niekde inde a to je tak komplikovaná téma, že naozaj ja som musel ísť do toho preč, lebo som tomu nerozumel. Po 16 rokoch. Takže naozaj fitness tréner mi nebude rozprávať, že tomu rozumie. A je úplne jedno teda, že či to je v injekčnej forme, v tabletkovej forme. Každý jeden ten testosterónový produkt prechádza cez pečeň, poškodzuje pečeň. Nepovedal by som, že vyslovene poškodzuje pečeň, niektoré viac, niektoré menej, skôr to budú nečistoty v tých látkach, nie je samotný testosterón. Ale jedno, či si to dám do striekačky alebo si to dám do tabletky. Jasne, to áno. Skôr ide o tie pridané látky, ktoré v tom sú, hej, že tie budú skôr poškodzovať tieto ďalšie orgány. A plus tam ti to tak rozhodí endokrínnu sieť, a nielen testosterónovú, ale v podstate celú, že z dlhodobého hľadiska z krátkodobého hľadiska je jasný efekt, jak svinia, hej, že uvidíš sa veľkým, ale z dlhodobého hľadiska ti to rozhodí celý život v podstate. Kedy muž potrebuje odborné vyšetrenie na testosterón? Určite, keď sa napríklad snaží o dieťa a nejde to, dobre, tak jedna z príčin môže byť hypogonadizmus, čiže nízka produkcia v semeníkoch, či už testosterónu, spermií, hormónov alebo nejaký iný hormón prevažuje a potláča účinok testosterónu, napríklad prolaktín, hej, môže takto pôsobiť gravidne, alebo teda proti fertilite muža. Čiže vtedy určite a v princípe vtedy, keď má znížené libido a nevie to vysvetliť stresom a vadí mu to, hej. Čiže samozrejme, keď príde 70-tník, ktorý prirodzene stráca libido, že on teda nemá už libido a chcel by, tak je to o niečom inom, ako keď príde 20-tník, 30-tník. Čiže takíto ľudia by určite mohli a mali vyhľadať pomoc a tam je dôležité povedať, že aj testosterón podlieha nejakým denným rytmom, čiže je dôležité na stanovenie diagnózy, že kedy ten testosterón odmeriam. Čiže odmeriam ho po obede, tak to asi nebude veľmi kvalitné meranie, lebo bude prirodzene nízky, čiže treba ho odmerať ráno. Je pravda aj to, že vlastne testosterón okrem iných efektov v tele muža je zodpovedný za ochlpenie? Áno, testosterón v tele je zodpovedný za tzv. Sekundárne mužské pohlavné znaky, kam patrí aj ochlpenie, fúzy, hej, možno také výraznejšie črty, väčší, špicatejší nos, možno akože oblúky, hej, že troška iná tvár, lebky, viacej svalov. Takže áno, je to tak. A pokiaľ by ten testosterón sa napríklad vo zvýšenej miere vyskytoval u žien, čo sa občas stane pri rôznych metabolických a hormonálnych poruchách, tak áno, začnú mať tie prejavy, hej, že začne im raz ochlpenie, začne im hrubnúť hlas napríklad, čiže áno, to sa vyskytne. Musím sa vrátiť k tomuto, lebo si ma trošku dorazil s tým, že niečomu nerozumieš po 16 rokoch výskumu, lebo aj ja som bol súčasťou tvojho výskumu, ešte keď si robil dizertačnú prácu a plul som do skúmavky, vtedy si skúmal slinný testosterón. Hej. Z toho bol aký záver? Pojem laický, potom ho vysvetlíš, že aj muži majú svoje dni. Áno. A svoje cykly. Áno. Testosterónové cykly. Ja som sa viac zameriaval na správanie a vplyv testosterónu. Áno, záver z tejto štúdie bol, že po 2,5 mesiaca, čo ste tam pluli, každý, druhý deň tuším, boli tam rôzne variability, čiže naozaj každému mužovi nejakým spôsobom sa menil cyklus testosterónový a mal vyššie a nižšie hodnoty. Hej. A už vtedy teda tá hladina toho testosterónu sa menila zo dňa na deň. Áno. Hej. Čiže na toto vek nevplýva.
Každý má svoje dni, ale to je tiež zase je to také komplikovanejšie, lebo nie je iba mesačný cyklus, ale je aj ročný cyklus. Čiže aj v rámci roka máš vyššie hladiny testosterónu niekde na jeseň a nižšie niekde v lete na jar. Na jar, v lete. Hej? A ešte aj v rámci tohto máš mesačné cykly, čiže máš vyššie hladiny testosterónu nejaké dni. Nie je to také charakteristické ako u ženy, ani to nevieš nejako špecifikovať, v zmysle, že teraz vidím, že si nízkotestosterónový, alebo teraz vidím, že si vysokotestosterónový, to neviem. Proste toto tam nie je, ale hormonálne tie zmeny tam sú. Môže byť nejaká priama alebo nepriama úmera so zvyšovaním alebo znižovaním hladiny testosterónu u mužov v súvislosti so zvyšujúcou sa emancipáciou? Emancipáciou koho? Žien. Že stúpa testosterón u mužov a ženy sa viacej emancipujú? Skôr by som povedal, že klesá. Že klesá Má to nejakú psychickú úroveň? Alebo naopak, tým, že sa ženy viacej emancipujú, tak mužom klesá testosterón? Že vlastne muži sa prestávajú správať ako muži? Myslím si, že toto nesúvisí s testosterónom, ale s celkovým spoločenským nastavením. Určite nemá manosféra vplyv na to, že ženy sa emancipujú ako hormonálne. To asi nebude takéto spojenie. Skôr nie, ako áno. Opäť to je taký rozdiel medzi nami vedcami, že poviem ti, že skôr si to nemyslím, nepoviem ti, že takto to je, takto to není, ale že skôr si nemyslím, že to tak je, ako není. Dobre, ďakujem k tejto téme za odpovede. Naozaj si myslím, že pre všetkých je toto zaujímavá téma do bežného života. Hlavne sa snažíme tu rozprávať na tomto podcaste na kavičke dnes s pánom docentom Juliusom Hodoším o témach, ktoré človek potrebuje pre svoj bežný každodenný život. Ďakujem ešte raz za prijatie pozvania. Ďakujem aj ja.